Vedeli ste, že ak budete 20 dní každý deň venovať niekoľko minút tréningu na natiahnutie chrbtice pomocou závesných hákov, vaše telo sa môže cítiť o 20 rokov mladšie. Toto sú veľmi obľúbené závesné háky na hrazdu, ktoré pozná mnoho ľudí vo fitness komunite. Môj otec býval vo veľmi zlej kondícii. Po pár krokoch bol unavený a bolelo ho celé telo. Potom som mu ukázal tento spôsob cvičenia. Po nasadení stačí háky zavesiť na hrazdu. Pomocou gravitácie vytvárajú ťah smerom nadol v oblasti pásu bez toho, aby ste sa museli spoliehať na silu dlaní. Vďaka tomu vychádza hlavná záťaž z pásu a brušných svalov, pričom sa zároveň posilňuje spodná časť chrbta a zadný svalový reťazec. Po niekoľkých týždňoch môj otec pocítil, že jeho ramená, hamstringy a dokonca aj spodná časť chrbta sú silnejšie. Teraz používa tieto háky každý deň pri rehabilitačnom cvičení a jeho kolená aj chrbát ho už nebolia tak ako predtým. A navyše sa už nemusí obávať, že sa zošmykne z hrazdy. Háky ho pevne držia na mieste. Tieto závesné háky sú ideálne pre seniorov, ľudí po úrazoch alebo pre každého, kto chce urobiť viac zhybov bez nadmerného zaťaženia dlaní. Môj otec dnes každý deň venuje 20 minút naťahovaniu a hovorí, že sa necítil taký silný už 20 rokov. Kliknite teraz a darujte mu praktický darček.